Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Začínam novú kapitolu menom Rodina a túto kapitolu začínam tipmi. Otázky. Kladenie otázok v španielčine je ľahké. Stačí zmeniť výslovnosť každej vety, každého tvrdenia na otázku tak, že na konci zvýšime hlas. To znamená, nemeníme poradie slov ako niektorých jazykov, jednoducho zvýšime hlas. Poradie slovo, zostane to isté. Tu tienes un perro. Máš psa. A otázka, máš psa? Tu tienes un perro. Všimnite si, že otázky začínajú. Tu tienes un perro. Tu tienes un perro. Tým znakom otáznik, ale obrateným otáznikom. Tu znamená ty a tu bez zložňa znamená tvoj. Tu tienes un gato. Ty máš mačku. Máš mačku, otáznik. A keď tam ten akcent nedáme, tak to bude znamenať tvoj. Tu gato es grande. Tvoja mačka je veľká.